Čím sa monoposty Formuly 1 na prvý pohľad najviac odlišujú? Predné krídlo, bočnice alebo zavesenie kolies? Ani jedno. V televízii, ale aj naživo ich rozoznávame hlavne podľa jedinečného farebného dizajnu. Bez neho by sa nám prehľad v dianí na trati udržiaval naozaj ťažko. Pre týmy má však aj oveľa, oveľa dôležitejšie funkcie. V minulosti reprezentovalo lakovanie najmä krajiny, z ktorých týmy pochádzali. Britské auta boli zelené, francúzske modré, nemecké biele. Talianske boli červené, avšak s výnimkou posledných dvoch pretekov sezóny 1964. Enzo Ferrari sa totiž pohádal s talianským automobilovým klubom a červenú natrúc vymenil za bielo-modrú. Vo všeobecnosti však lakovanie vytváralo identitu týmov. V roku 1968 umožnila Medzinárodná automobilová federácia vo Formuli 1 neobmedzené sponzorstvo. Farby monopostov sa začali meniť a postupne vzniklo viacero doslova ikonických lakovaní inšpirovaných sponzormi, ako napríklad čierno-zlatý Lotus alebo bielo-červený či chromovaný McLaren. Niekedy sa však zadarilo aj menej. Poďme sa pozrieť, čo lakovanie tímom prináša. Sponzori dávajú tímom peniaze a na oplátku dostávajú výstavný priestor na karosérii. Aby logá partnerov čo najlepšie vynikli, musia autá vyzerať atraktívne. O dokonale premyslený dizajn, ktorý maximalizuje ich viditeľnosť, sa starajú odborníci a umelci na marketingových oddeleniach tímov. Existuje pomerne dlhý zoznam pravidiel, ktorými sa musia riadiť. Napríklad, že sponzori nemajú radi, ak sa pod ich logom nachádza akákoľvek farebná zmena. Známe nono sú aj veľké biele plochy. Na kamere totiž môžu byť preexponované a logá na nich tým pádom zanikajú. Ďalšou nevýhodou bielej je aj hmotnosť. Aby prekryla karbonovú čiernu, na ktorú sa nanáša, vyžaduje si viac vrstiev. Základom dizajnu býva farebná schéma automobilky alebo titulného sponzora. Tá sa pretvorí do pútavého vizuálu a finálny návrh putuje do virtuálneho sveta, kde sa kontroluje a schvaľuje pri rôznych svetelných podmienkach. Špeciálne projekčné zariadenia na tento účel sa volajú Powerwall a práve tu piloti prvýkrát, aj keď iba virtuálne, uvidia pred sezónou nový monopost. Na základe tejto projekcie sa volia ideálne farebné odtiene pre jednotlivé podujatia. Ale na čo? Veď Ferrari je jednoducho červené a Red Bull je tmavo-modrý. Nuž, tá istá farba vyzerá na kamere inak pri dennom svetle a pod umelým osvetlením. Pre zachovanie perfektného brandingu sa teda farebné odtiene pre jednotlivé podujatie mierne líšia a namiešať ten správny je hotová alchímia. Lakovanie však v F1 nemá iba estetickú funkciu. Je neoddeliteľnou súčasťou celkového výkonu auta. Môže znamenať rozdiel medzi ziskom bodov alebo očami preplač. Prečo je to tak? Budem znieť ako obohratá platňa, ale poviem to znova. Každé kilo navyše spôsobuje stratu približne 35 tisíc sekundy na kolo. Hmotnosť základného náteru, farby a laku, ktoré sú na monopost nanesené, je teda mimoriadne dôležitá. U Formuly 1 to býva iba 1,5 až 3 kg, čo je násobne menej ako pri bežných autách. O váhový rozdiel sa stará aj farebný odtieň, alebo podľa vyjadrení Matthew Binotta aj to, či je lak matný alebo metalický. V roku 2019 vraj Ferrari vďaka prechodu na matný lak ušetrilo stovky gramov. No na druhej strane Christian Horner tvrdí, že podľa skúmaní Red Bullu to prináša iba zanedbateľnú, ak vôbec nejakú výhodu. Jednoznačnou úsporou je však v úvodzovkách holý karbón, ktorý dominuje takmer celej spodnej polovici dnešných monopostov. Farba sa používa iba tam, kde je potrebné zvýrazniť logá sponzorov. Šetria sa tak stovky gramov. Ale pozor, aj nenafarbené časti bývajú povrchovo upravené a vyhladené a tu sa dostávame k druhému bodu. Aerodynamika je v F1 rovnako dôležitá ako výkonná pohonná jednotka alebo ovládateľnosť vozidla. Dokonalá úprava povrchu zabezpečí, že všetka tá tvrdá práca, ktorú inžinieri vložili do jej vývoja, nebude znehodnotená povrchovými nedokonalosťami. Tie totiž vznikajú už pri výrobe jednotlivých dielov karosérie.
Teda, aby som bol exaktný, problémové bývajú hlavne spoje medzi nimi. Môžu sa tu objaviť nadmerné medzery, výčnelky alebo odskoky. Úlohou lakírnikov teda nie je len dať autu vzrušujúci dizajn. Na starosti majú aj vyhľadenie jednotlivých komponentov a spojov. Pomocou šmirglov a tzv. Filerov, po slovensky plničov, ich nedokonalosti zahladzujú a vyplňajú. Nedokonalosti na karosérii však môžu vznikať aj počas samotných pretekov. Auto je pri jazde bombardované hmyzom, kamienkami alebo žmolkami pneumatik. Jeho povrch teda musí byť poriadne odolný voči nárazom a odpudivý voči nečistotám. Každá časť karosérie monopostov sa lakuje zvlášť v špeciálnej lakovacej kabíne. Najkomplikovanejšie bývalo z dôvodu svojej komplexnosti predné krídlo. Vyžadovalo až 30 hodín práce. Dnes sa však predné krídla už takmer nefarbia. Dominuje čistý karbón. Titul tak prebralo šasy, ktorého lakovanie trvá zhruba 22 až 24 hodín a taký nosový kužel zaberie 8 až 9 hodín. Špecialitou je logo Mercedes-Benz na špičke predného krídla, ktoré sa maluje výhradne ručne. Tento proces má, držte si klobúky, 27 krokov. A čas? Donedávna 2 hodiny, ale keďže týmy stále inovujú, dnes to v Brackley stíhajú za 30 minút. Ako sme už spomínali, pred lakovaním sa celý povrch poriadne prešmirgluje, zbrúsi a vyhladí. Nasleduje základný náter, 2 až 3 vrstvy farby a nakoniec priehľadný lak, ktorý všetko dokonalo utesní. Do finále chýba ešte 45 minút v peci pri teplote 65 stupňov. To zabezpečí, že sa farba dobre vstrebe a povrch sa pred balením poriadne vysuší. Tento čas sa týmy snažia čo najviac skrátiť. Lakovňa je totiž na konci celého výrobného procesu a jej výtvory putujú priamo na trať. K finálnemu dizajnu chýbajú ešte logá sponzorov, slogany alebo číslo pilota. Tie sa však nelakujú, ale lepia ako nálepky. Prečo? Číslo jazdca musí byť ľahké vymeniť priamo v garáži na okruhu. Pre prípad nasadenia rezervného pilota alebo ak v tréningu dostane priestor junior z akadémie. Nálepky dávajú tímom flexibilitu aj v oblasti marketingu. Nový sponzor rovná sa nová nálepka. Žiadne dodatočné lakovanie. V roku 1999 svitla v týme BAR zaujímavá myšlienka. Monoposty máme dva. Ak každý predáme inému sponzorovi, zarobíme si dvojmo. A tak ich nalakovali úplne odlišne. Po predstavovačke ich však FIA stopla s tým, že monoposty týmu musia vyzerať identicky. A tak sa zrodil tento mutant. O viac ako dve dekády neskôr prišiel s ďalším zaujímavým nápadom McLaren. Na monopost nainštalovali displeje, na ktorých sa každých 45 sekúnd menilo logo sponzora. Ten istý reklamný priestor by tak mohli predať viacerým záujemcom. Ani toto riešenie však u FIA neprešlo a museli zostať pri nálepkách. Aerodynamici však nálepky nemajú príliš v láske. Najradšej by ich tam nemali vôbec, lebo aj keď je ich hrúbka minimálna, každá vytvára na povrchu maličkú hranu, ktorá ovplyvňuje prúdenie vzduchu. Pomerne novým trendom, ktorý nahrádza tradičné lakovanie a zároveň rieši problém s nálepkami, je fóliovanie. Po anglicky wrapping. Možno ste si to ani nevšimli, ale Alpine a McLaren ho využívajú už 3 sezóny. Dizajn sa vytlačí na vinilovú fóliu a tá sa nalepí na karosériu, podobne ako si lepíme ochranné fólie na displeje našich smartfónov. Lakovaný nosový kužel má bežne 4 až 5 aerodynamicky nežiadúcich sponzorských nálepiek. Naproti tomu vinilová fólia, v ktorej sú logá partnerov už vytlačené, má hranu iba jednu. Menej hrán rovná sa menej prekážok pre molekuly vzduchu. Výhodou fólie je oproti lakovaniu aj nižšia hmotnosť, cena a oveľa jednoduchšia a rýchlejšia aplikácia. Preteky sú k lakovaniu a fóliám nekompromisné. Na trati sú bombardované štrkom, hmyzom alebo úlomkami iných monopostov. A to im dáva poriadne zabrať. Aerodynamika však potrebuje dokonalý povrch. Preto monoposty takmer po každých pretekoch zamieria naspäť do lakovne, kde sa pôvodný lak alebo fólie odstránia, povrch sa dočista vybrúsi a celý proces začína od znova. Práca pri takejto otočke obvykle musí byť hotová do 24 hodín. Ak však komponenty z časových a logistických dôvodov nie je možné poslať späť do továrne, týmy vyšľú svojich pracovníkov so všetkým potrebným vybavením do dejiska pretekov.
Takýto prístup so sebou prináša aj možnosť zmeny. Týmy čoraz častejšie prinášajú špeciálne dizajny určené pre konkrétne veľké ceny alebo pre konkrétnych sponzorov. A je to pochopiteľné. Čo je nové, to púta pozornosť. Špeciálne lakovanie je teda skvelá príležitosť, ako sa ešte viac zviditeľniť. Dá sa to však robiť viacerými spôsobmi. Monoposty Alpine sme v úvode sezóny videli v komplet ružovom dizajne podľa farby ich titulného sponzora. Za mňa úplná nuda. Red Bull, Haas a Williams priniesli na veľkú cenu USA dizajn inšpirovaný hviezdičkami a pásikmi. To už bolo lepšie. Moje top však boli Alfa Romeo v talianskych farbách z Monzy, chromovaný McLaren zo Silverstone a monacký Triple Crown oslavujúci víťazstva týmu z Indy 500, Le Mans a z veľkej ceny Monaka. Špeciálne lakovanie má však ešte jedno využitie a tým je kamufláž. Viackrát ho takto využili napríklad Red Bull alebo Alfa Romeo. Konkurentom tým znemožnili skopírovanie malých detailov karosérie. Perfektný vzhľad monopostov je pre týmy Formuly 1 rozhodujúci. Vytvára identitu tímov a podieľa sa na úspechu. Na jednej strane láka sponzorov, čím prináša do tímovej kasy potrebné financie a na druhej strane je kľúčový pre maximálny výkon, lebo zabezpečuje optimálne fungovanie aerodynamiky a redukuje hmotnosť. Bez neho by bol monopost v nevýhode na trati a tým na ekonomickom oddelení. Napíšte mi do komentáru, aké je vaše obľúbené lakovanie. Chceš vidieť krásny dizajn monopostov Formuly 1 naživo? Máme pre teba jedinečnú možnosť vyhrať dve celovíkendové vstupenky na hlavnú tribúnu Red Bull Ringu na veľkú cenu Rakúska 2024, kde sa ti tento sen splní. Zamier na Instagram, koskom hodinky alebo naskenuj tento QR kód a dozvieš sa všetko potrebné. Držím palce.